Newton zaviezol puk do pásma. Wilkins dal Gavins gól. Michalovce sú opäť vo vedení, využívajú presilovú hru a Kaspar Zdaugavinč, kapitán domáceho tímu, posiela líšky do vedenia. Áno, skvelá práca, musíme pochváliť Newtona, ktorý vyviezol ten puk zo svojho pásma, kopol do toho, nabral rýchlosť a následne na útočnej modrej čiare tam stiahne, teraz to vidíme, vyviezol puk, stiahne dvoch hráčov so sebou a preneká ten puk Wilkincovi a ten ideálne našiel Daugavinča. Tu na vidíme tú dôležitú úlohu Newtona, ktorý stiahne do seho dvoch hráčov. Tým pádom sa tam odkryje priestor pre Wilkinca. Situácia 2-1 a Daugavinč strieľa z prvej, takže Autokalio nemal šancu. Tak keď sme spomínali Bubelos Jackson, tento gol radíme opäť k tým najkrajším, ktoré padli v tejto sérii. Bubela bol pri puku skôr ako Kabáč. A Daugavinč dáva gól! Domáci kapitán pečatí víťazstvo. Gólom do prázdnej brány a druhým gólom stretnutí. Áno, a skvelá práca Daugavinča, aj keď tam nemal veľa času. A rozhodol sa ísť pre bránu a s takým svojím statickým, pokojným kľudom v prehľade strieľa gól. Vidíme, bol tam ešte trošku pod tlakom, ale vôbec nezaváhal, vôbec to nešiel házať o mantinel na istotu. Ale zobral to na seba ako správny kapitán a